Ahojte a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu s autíčkami Hot Wheels. Do dnešného videa som si pripravil autíčko Nitro Dur Slammer, je z roku 2016. No a toto autíčko sa mi podarilo nájsť aj v takejto verzii, ktorá je tzv. Super Treasure Hunt. Čiže ide o vzácnejšie autíčko, ktoré má na rozdiel od tohto obyčajného gumené kolieska a takú špeciálnu farbu. No a poďme si ich teraz bližšie ukázať. Takže tu nám mám pripravené obe verzie tohto autíčka. Na prvý pohľad sa teda až tak moc nelíšia. Ide hlavne o to, že toto tu Treasure Hunt má takú tmavšiu modrú farbu a samozrejme logo TH na svojom boku. A keď sa pozrieme ešte zo spodnej časti tohto obalu, tak je tam logo Hot Wheels v takej zlatej farbe. No a hlavný rozdiel je v tom, že toto autíčko má gumené kolieska, ktoré majú na rozdiel od týchto plastových aj úplne iný tvar. Sú také plnšie, no a zo spodu ich môžeme vidieť, že majú vlastne takúto drážku. No a vlastne teda autíčko je z roku 2016 a teda to ešte otvorím. No a tak to vyzerá nejako z boku, ten rozdiel je tam dosť viditeľný. Vlastne toto autíčko otvárať nejdem, pretože takto v obale má pre mňa väčšiu hodnotu. A toto zo základnej série, to si môžeme teraz pozrieť. Z vrchu sú takisto úplne rovnaké. Tamto má takú viacej modrú, tmavomodrú až takú čiernu farbu. Veľmi pekný detail je táto motorová časť, kde vlastne môžeme vidieť také dva turba, ktoré až vytrčajú takto mimo kapoty. Potom táto zadná časť je taká viacej aerodynamická. Tu nám môžeme vidieť, že vlastne toto autíčko je Trackstar, to znamená, že je vhodné na trate Hot Wheels. No a ďalej napríklad zadná ani predná časť nemá dokreslené detaily, napríklad ako sú svetlá. Ale na tomto autíčku to vôbec nechýba. Toto kolesa dostalo takéto červené, celkom zaujímavé. No a spodná časť je takáto biela, tu je zrejme to je časť interiéru, neviem na čo je tento cuplík tu, ale pohnúť sa s ním nedá. Takisto sa nachádza aj na tomto aute. No, tu nám môžeme si pozrieť, že materiál je to 2006, takže nejde o nový model. Tu na boku ešte sú také pekné chromové výfuky. Zo spodu ich vidno lepšie, z boku až tak nie, ale je to takisto pekný detail na tomto autíčku. No a teda, to sú teda hlavné rozdiely medzi obyčajným autíčkom, ktoré je z hlavnej série, a týmto Treasure Huntom. Rozdiel je v tých kolesách a vo farbe. No a takisto týchto Treasure Huntov je strašne málo. Pokiaľ sa vám podarí nejaký nájsť, tak vám gratulujem, pretože má aj väčšiu cenu. No a to by bolo k tomuto autíčku zatiaľ všetko. Ja dúfam, že sa vám moje video páčilo. Ak áno, tak mi ho môžete lajknúť, môžete potvrdiť odber na môj kanál. A ja sa zatiaľ s vami lúčim. Ahojte.